Aj ty mávaš takéto dni a cítiš sa takto ako ja som sa cítila niekoľko mesiacov predtým. Tak ja ti poviem, čo všetko som už ja vyskúšala. Vedel si o tom, že podľa tradičnej čínskej medicíny naše chodidlá sú našim druhým srdcom? Ja tieto korekčné vložky do topánok nosím už niekoľko mesiacov a chcem sa s tebou podeliť o moje skúsenosti práve pretože vyriešili moje zdravotné problémy s mojím chrbtom. Návšteva fyzioterapeutov a masérov si vyžaduje pravidelnosť, časť a hlavne kopec peňazí. Moje všetky problémy vyriešili práve tieto korekčné vložky do topánok, ktoré sú vyrobené podľa tradičnej čínskej technológie, umožňujú rovnomerné rozloženie tlaku na chodidlo, potom je tam korekcia držanie tela a rovnováha celej našej kostry, korekcia plochých nôh a iných defektov nášho chodidla, masáž reflexnej zóny chodidla, stimulácia a mikrocirkulácia našich chodidiel a celého tela a celkové posilnenie celého tvaru nášho chodidla. Na opačnej strane týchto korekčných vložiek sa nachádzajú špeciálne magnety, ktoré normalizujú moje magnetické pole. Ak aj teba zaujali a rád by si ich vyskúšal, tak daj tomu šancu už dnes.